Ahojte priatelia, vítajte pri sledovaní ďalšej časti servisného tutoriálu k mlčovaču Motoriku Bravo MHR 550. V dnešnej časti sa budeme venovať servisnému úkonu, ktorý je rovnako dôležitý ako napríklad tankovanie vysokooktanového benzínu E5, prípadne pravidelná výmena oleja. A tým servisným úkonom je čistenie vzduchového filtra. Prístup je k nemu triviálne jednoduchý. Uvoľnite túto skrutku. A vysuniete plastový kryt. Samotný filter sa skladá z dvoch častí. Opatrne vyberte obidve, to znamená základný filter aj predfilter penový. Základný filter je papierový. Vidíte, že toto je po jednom kosení. Vidíte, aké obrovské množstvo suchej trávy tam je. To je po 3 hodinách kosenia. Čiže to vám dáva predstavu o tom, ako často je treba vzduchový filter čistiť. Ideálne je predtým, než ho budete vyfúkať, tak, aby sa nečistoty nedostali dovnútra do motora. Ja ho vysuniem teraz opatrne tak, aby som tomu zabránil. Podarilo sa mi to. A tu vidíte, tu sa nesmú dostať žiadne nečistoty, lebo odtiaľ by sa dostali priamo do motora. Vidíte, že toto je papierový filter a ten horný je penový predfilter, ktorý sa dáva týmto štýlom dole. A podľa odporúčaní výrobcov týchto papierových filtrov by sa mali čistiť tak, že sa len jemne oklepú, ale vo väčšine servisov aj všade inde to robia tak, že ich vyfúkajú stlačeným vzduchom. Ja vám ukážem, ako to urobím. A tento treba najprv vyfúkať opatrne jemne a následne ho umyť vo vlážnej vode s čistiacim prostriedkom. Predtým, než pristúpite k použitiu samotného stlačeného vzduchu, môžete metličkou, prípadne štetcom očistiť túto časť od hrubej nečistoty. A zvyšok môžete vyfúkať, ale predtým naspäť založte tento filter, aspoň tento papierový, a zvyšok môžete vyfúkať stlačeným vzduchom. Dôvod, prečo výrobcovia vzduchových filtrov neodporúčajú používať stlačený vzduch pre ich čistenie, je ten, že môže dôjsť k poškodeniu jednotlivých membrán a tým pádom sa do motora môžu dostávať pevné častice, ktoré ho môžu poškodiť. Preto odporúčajú jeho oklep o nejaký tvrdý predmet, ale aj tak v drvivej väčšine servisov aj u domácich užívateľov sa používa stlačený vzduch a jemne, opatrne jednotlivé súčasti vyfúkate. Rovnako to isté môžete urobiť aj s penovým filtrom, tiež opatrne z väčšej vzdialenosti od hrubej nečistoty a následne ho umyjeme vo vlážnej vode s čistiacim prostriedkom. Ak váš vzduchový filter používate už veľmi dlho, to znamená viac ako 100 hodín, prípadne 200 hodín a vidíte, že už je špinavý a ani čistenie, ani oklepávanie nepomáha, ideálne je kúpiť nový. Číslo originálneho náhradného dielu je 795066. Vidíte, že tento je nový, ale pri jeho kontrole a čistení došlo k chybe, kedy niekto z užívateľov túto skrutku doťahoval až príliš. Čo sa stalo? Stalo sa to, že sa zdeformovali tieto membrány. Tým pádom ten vzduch nefiltruje ako má. Čiže na to si tiež treba dať pozor, netreba túto skrutku príliš uťahovať. To je jedna vec. A druhá vec je dobré tiež mať niekoľko týchto predfiltrov. Predtým, než vám ukážem, ako ho čistím v saponáte, vo vode vlážnej s čistiacim prostriedkom, mám k dispozícii aj náhradný penový filter. To znamená, že nemusím čakať, kým tento poriadne uschne a nemusím čakať na kompletáciu. V nádobke vľavo mám rozriedenú vodu so saponátom, s čistiacim prostriedkom.
je vlažná, prípadne teplá a vpravo je čistá voda. To znamená, že namočíte si oba penové predfiltre vo vode a poriadne ich vyžmýkate a vyčistíte. A potom, čo už máte pocit, že sú dostatočne čisté, tak ich oplachnete vo vlážnej vode, takisto ale v čistej. A následne ich na slnku poriadne vysušíte. A až keď sú úplne vysušené, až vtedy ich môžete nainštalovať späť. Sami môžete vidieť, že tá voda je poriadne špinavá, to znamená, že to množstvo častíc, ktoré bolo v penových predfiltroch, bolo značné. Teraz ich stačí nechať na slnku, prípadne ak sa ponáhľate, vymeniť úplne penový predfilter za nový a nainštalovať ho. Dve dôležité poznámky vo vzťahu k filtrom. Tak k papierovému, ako aj k penovým predfiltrom. Tieto penové predfiltre sa nikdy neolejujú. To znamená, že nenanášame na nich ani tú najjemnejšiu vrstvu oleja. Môžete vidieť, že pôvodný je trošku hrubší ako neoriginálny náhradný diel, ale to nie je až také podstatné ako to, aby ste tieto predfiltre nikdy neolejovali. Dostávam občas otázky, že ako mám vedieť, kedy penové filtre mám naolejovať a kedy nie. Nie je to pravidlom, ale dá sa toho držať. V prípade, že inštalujete na záhradnú techniku aj predfilter, vtedy sa filtre penové neolejujú. Ak má zariadenie napríklad Crovinorez len penový filter, napríklad hrubší penový filter, ako to mal Crovinorez Honda OMT28D, tak vtedy sa ten penový filter olejuje, a to takým štýlom, že ho dáte do priesvitného sáčka plastového, dáte tam trošku motorového kvalitného oleja a jemne na neho naniesiete vrstvu oleja. A je to z toho dôvodu, že v prípade, že tie pory v penovom filtri sú trošku väčšie, tak nečistoty by cez ten penový filter prenikali až do motora. Je to hlavne v prípade Crovinorezov. Preto sa nanáša jemná vrstva oleja a tá zachytáva tie jemné nečistoty. Tu však predfilter plní inú funkciu. Zachytáva hrubé nečistoty. Jemné nečistoty zachytáva papierový filter. Čiže v prípade tohto konkrétneho zariadenia, tejto záhradnej techniky, a to konkrétne mulčovača, ktorý má aj papierový filter, aj penový predfilter, v tomto prípade sa predfiltre penové neolejujú. Kompletácia vyčisteného alebo prípadne nového papierového a penového predfiltra je jednoduchý proces. Stačí to takto nasadiť. Uistite sa, že penový predfilter úplne zakrýva plochu papierového filtra. Je to veľmi dôležité, tak ako to vidíte tu. A teraz sú dva spôsoby. Buď to najprv zasuniete tento filter týmto štýlom a následne nasadíte plastový kryt, ktorý ste ale predtým poriadne vyčistili vnútri. Takto. Ale často sa stáva, že pri tomto postupe môže dôjsť k stiahnutiu penového filtra. Čiže niekto to robí tým štýlom, že najprv zasunie filter dovnútra a až následne ho nasadí týmto štýlom. Čiže postup je už len na vás, aký zvolíte. Podstatné je, aby tak penový filter a hlavne papierový filter, ktorý bráni nečistotám, aby sa dostali do valca, bol na svojom mieste a aby motor pracoval správne. Mnohí nechápu dôležitosť čistenia vzduchového filtra, ale prirovnal by som to podobne, ako som to urobil pri tutoriáli Honda UMT28D, prirovnal by som to k pohybu v maske, ktorá má filtre. A to už nehovorím, že by ste v tej maske mali behať. Predstavte si, že tie filtre sú upchaté
a vy máte podať výkon. Tým pádom sa dusíte, lebo nemáte dostatočný prísun čerstvého vzduchu a tak ako pri behu by ste mohli zlyhať a skolabovať, tak môže dôjsť k poškodeniu motora. Pevne verím, že vám to aspoň trošku pomôže. Ďakujem za sledovanie a prajem pekný deň.